Takže zostrojíme obraz kružnice v rovnoľahlosti podľa bodu V, pričom hodnota koeficientu sa bude zadávať dĺžkou úsečky. Ako prvé zostrojíme priamku. Priamka bude pomocná priamka, na ktorú pripevníme úsečku, ktorou budeme určovať koeficient rovnoľahlosti. Takže snažím sa, aby bola tá priamka viac menej vodorovná. Na priamku umiestním úsečku, takže nech začína v bode tomto a priamku schovám. Keď budem ťahať koncovými bodmi úsečky, tak sú stále vodorovné. Takže nechodí dookola tá priamka, ale stále je vodorovná. Označím body úsečky. Takže toto je bod A, toto je bod B. Potrebujeme ešte vzdialenosť a dĺžku úsečky. Takže dĺžka tejto úsečky, napríklad 3,2. To bude vlastne hodnota, podľa ktorej budeme určovať koeficient. Takže už k vlastnému zostrojeniu. Najprv nakreslíme bod, vrchol rovnoľahlosti a kružnicu. Takže toto nech je kružnica, pomenujeme ich. Takže toto je vrchol, toto je stred kružnice, toto je kružnica K. Teraz zostrojíme v rovnoľahlosti obraz tejto kružnice vzhľadom na tento bod použitím tohto koeficientu. Obraz kružnice máme hotový. Samozrejme ešte úpravy. Takže označím túto kružnicu. Najprv ju teda pomenujem. Táto kružnica sa bude volať K s čiarkou. Teraz ju označím, nastavím jej farbu, povedzme, nech je táto farba. No a skúsme, ako sa bude chovať obraz bodu M, ktorý leží na kružnici, či bude tiež ležať na kružnici K s čiarou. Takže zvolíme si bod na útvare, takže bod na kružnici K, označme ho bod M a zobrazme v rovnoľahlosti bod M vzhľadom na vrchol použitím tohto koeficientu. Dobre, máme. Tu na kružnici K vznikol bod M s čiarou, ten pomenujem. Takže tento bod bude bod M s čiarou. Vyskúšajme, že keď budeme pohybovať bodom M, či sa bude pohybovať aj bod M s čiarou. A naozaj je to tak. Ešte ich môžeme spojiť. To znamená, že preložíme priamku týmto bodom a týmto bodom. A môžeme sa spýtať, že či sú tieto útvary kolineárne. Takže jedná sa o tento bod a tento bod. Odpoveď. Body sú kolineárne. Tým sme dokázali, že vrchol, bod a jeho obraz vždy ležia na priamke. Takže môžeme posúvať kružnicu K, môžeme meniť koeficient rovnoľahlosti a môžeme pohybovať bodom na kružnici.